Nezačali tak, ako by sme si predstavovali vlastne začiatok. Dostali sme tam gól, neboli sme pripravení od začiatku zápasu, takže sme nespokojní. Napriek tomu víťazstvu proti Zvolenu, dá sa povedať, že aj dnes tá negatívna séria ako keby sa opäť nalomila na vašu stranu. Možno čomu to pripisujete, že v tých posledných 6 zápasov 5 krát ste prehrali? Prišlo to teraz na nás, býva také obdobie, vlastne je to šport, v ktorom sa to stáva, je to jedno, či to je hokej, fotbal, alebo niekedy to proste na niekoho príde. Prišlo to na nás teraz, tak dúfam, že sa z toho čo najskôr dostaneme a na poslednú časť budeme pripravení. Celkovo aj tréner spomínal, že ten úvod alebo tých prvých možno 20-25 minút nebol taký ideálny. Možno čomu to pripisujete, že ste podcenili súpera, prešiel bol posledný, trápil sa tiež? Nemyslím si, že by niekto šiel do zápasu s tým, že vedomo podcenil súpera, ale niekedy to možno príde v tom podvedomí alebo nejak, že sa inak pripravíme, ale podľa mňa každý chce pristúpiť do každého zápasu naplno. Pre teba to bol prvý gól domáci v tejto sezóne? Áno. Možno ako. Kojco mi to tam dobre hodil, išiel som, vystrelil som, padlo to tam. Mali ste veľa šanci v presilovkách, hrali ste v závere aj 3-minútovú presilovku do jedného hráča. Tréner to trošku kritizoval, možno, že nejde to tak, ako by si to predstavoval, alebo by ste si to predstavovali? Je to tak, vlastne chceme v tej presilovke byť úspešní, pracujeme na tom, nedarí sa to, musíme niečo zmeniť, nájsť nejaký recept na to, aby nám to tam padalo.